tom debatujú s tými ľuďmi, ktorí tam prišli. A niekedy sú tam aj ľudia, ktorí prišli len na kávu, nie na prednášku. Niektorí odídu, niektorí dostanú. Ja mám jednu takú malú skúsenosť. Je síce už dosť stará, lebo už starnem. To bolo ešte, keď som chodil na gymnázium, tak riaditeľ školy chcel, aby som na vianočnom večierku niečo zahral na klavíri. Ja už odchádzam zo školy, už posledný krát, tak niečo zahral. Ja som sa tomu trošku bránil, lebo som jednak nevedel čo, nemal som nejakú skladbu. A on sám, trošku som bol aj zahambený, on sám mi vravel, že vy ste kresťan, vy ste práve, že mali tam možnosť využiť. Ja som rád, že veľmi niečo dám. Takže sám ma tak ako keby povzbudil na moje zahambenie, tak som to potom využil. A pán mi pomohol a niečo som zahral a potom som k tomu niečo povedal. Pred celým gymnázium. Veľmi krátku myšlienku, ale predsa niečo v tom slova zmysle, že Ježiš prišiel na túto zem do nášho nepokoja, aby priniesol pokoj. Vianoce sú niekedy taký presladený čas až nereálnej rozprávky, ale Ježiš prišiel do reality života. Neutrálna pôda. Osobné rozhovory. Filip. Pán Boh ho poslal, aby šiel a porozprával sa s Černochom, ktorý sa vracal domov do Etiópie. Skutky 8. 29, 31 až 31. Tu povedal duch Filipovi, choď a pripoj sa k tomu vozu. Keď Filip pribehol, počul, že číta proroka Izaiáša i spýtal sa, rozumieš tomu, čo čítaš? Eunuch odpovedal, ako by som mohol, keď mi to nikto nevysvetlí. Poprosil Filipa, aby nastúpil a sadol si k nemu. A od 34. verša. Eunuch povedal Filipovi, prosím ťa, o kom to hovorí prorok, o sebe alebo o niekom inom? Vtedy Filip začal hovoriť a počnúť s týmto miestom písma ohlasoval mu Ježiša. Ako pokračovali v ceste, prišli k akejsi vode. Tu povedal Eunuch, pozri voda, čo prekáža, aby som sa dal pokrstiť. Rozkázal sa s tým. Obaja Filip a Eunuch vstúpili do vody a Filip Eunucha pokrstil. Všimnite si, že Filip najprv počúva toho Černocha. Potom sa ho pýta, alebo respektíve odpovedá na jeho otázku. Nezvestuje mu evanjelium tak, že by mal nejakú naučenú básničku a teraz mu to spustí. Ale počúva. Kristus je tu pre každého. Aj pre tohto človeka. V tej situácii, v ktorej sa ten človek nachádza. Pozoruhodné je to, že dokázal na základe veršov zo starozákonnej knihy hovoriť o Ježišovi. Cvičme sa v tom, keď čítame písmo Sväté, či starú zmluvu, či novú zmluvu. Hľadajme v tých textoch, keď si ráno prečítame nejakú časť, tak ako by som mohol na základe tohto niekomu povedať niečo o Pánovi Ježišovi. A cvičme sa aj v osobných rozhovoroch o Kristovi. Prosme o to, aby sa Božia láska v nás, k ľuďom okolo nás rozhojnila, aby to nebolo, že musím hovoriť o Kristovi, ale že tak milujem tých ľudí, že im musím o tom povedať pre lásku,
ktorá ma k tomu vedú. We need to talk about Jesus before. Rozhovor medzi Filipom a Etiópčanom skončil krstom. So the dialogue Neviem, či si between Philip and viete predstaviť, že by end up with the baptism. to isté sa, že by sa signifikančne tie rozprávania skončiť to tým, že ona You start a conversation with somebody and you'll end up with the baptism. Bola to výnimočná situácia, It was not really common. možno nemal možnosť počkať na najbližší krst. There was no, A to je, kedy by sa vrátil do Jeruzalema. next baptism. Ale to, čo nebolo výnimočné, a čo bežne robili aj prví kresťania, je, že keď hovorili s ľuďmi o Kristovi, nenechali otvorenú debatu. Nebola to diskusia s otvoreným mozgom, ale pozvali ich k Ježišovi. Nebolo to také filozofovanie, čo keď Ježiš je a čo keď ateizmus nemá pravdu. Dobre, tak porozprávali sme tú noc. Nechcem povedať, že každý rozhovor o Kristovi musí skončiť výzvou, lebo niekedy cítite, alebo cítime, že ten človek nie je pripravený prijať evanjelium. Napríklad ešte nerozumie celkom, o čom to je. Ale sú chvíle, a v tej prvej cirkvi zdá sa, že to bolo skoro vždy, keď Boží ľudia vnímajú, že Duch Svätý ich vedie, aby povedali, čo ty teraz urobíš s Kristom? Príjmi Pána Ježiša Krista. A potom pomôcť tomu človeku. Modliť sa s ním. A keď sa pomodlíte modlitbu odovzdania, pripraviť si ju, premyslieť si, že ak by som sa dostal do takej situácie, že niekto pri mne bude tak pripravený, že bude už len moju pomoc potrebovať, aby prijali, ako mu pomôže. Mať pripravenú niečo u svojej mysli, že čo by som robil, čo by som mu povedal, ako by som ho viedol tým, že ako má prijať Pán Ježiš, ako by som sa s ním mohol. Ďalší spôsob, ktorý využívali pre evangelizáciu, šírenie evanjelia, boli návštevy. Napríklad Ananiáš navštívil Saula z Tarzu, no veľmi sa mu nechcelo na tú návštevu, ani ho osobne nepoznal toho Saula a to, čo o ňom počul, nebolo nič ťažlivé, ale predsa šiel na návštevu. Saul bol uzdravený, pokrstený, nasledovalo radostné spoločenstvo Kristove. Ľudia potrebujú Krista. A preto niekedy tá cesta je, že potrebujú, aby sme navštívili a s Kristom v našom srdci prišli k ním do domu. Pán Ježiš sám prišiel na návštevu k nám z neba. Nasledujem jeho príklad. Čítal som takéto svedectvo, alebo teda toto sa stalo. Po vianočnom zhromaždení prišiel za kazateľom jeden muž, ktorý chodil do kostola len na Vianoce. Mal nejakú otázku a tak sa dohodli, že ho kazateľ cez týždeň navštívi. Keď k nemu prišiel, čakala ho celá dospelá časť rodiny. Po 4 hodinách debaty, počnúť stvorením a končiať s tým, ako prijať Pána Ježiša, kazateľ vyčerpaný odišiel o polnoci domov. Keď prišiel o týždeň, ten človek už bol znovu zrodený kresťan, jeho manželka a brat,
tomu smerovali. Postupne sa viacerí z rodiny stali Ježišovými nasledovníkmi. Domáci pán chcel preukázať Bohu